Karate klubu Kovačica sa prostredníctvom Ministerstva mládeže a športu Srbska dostala nová tatami podložka, na ktorej členovia tohto klubu môžu zdokonalovať svoje zručnosti a schopnosti. Dôvod dneskejšie vašej návšteve aj mojej tréningu karatistov je proste podporiť ich aj svojou prítomnosťou, ale v prvom rade odsledovať prvý tréning na špeciálnej podlohe pre karate tatami podlohe, ktorú sa nám podarilo zabezpečiť za pomoci ministra športa Vane Udovičiča. Aby sme my v škole mali takúto podlohu, aby žiaci mali rovnaké možnosti cvičiť, ako čo majú žiaci vo nejakých veľkých mestách. Rokami tréningy karate v základnej škole v Kovačici prebiehali na parkete tvrdej podložky, no už vytrvalosť detí a trénera, zvlášť výsledky, si privolali iniciatívu za zlepšením podmienok na trénovanie a cieľom zdokonaliť samú kondíciu a výkon športovcov. Máme tu mladé talenty, mladé nádeje, medzi nimi sú aj Ivana a Ema Mravíkové, ktoré sú športovci obce Kovačice v kategórii kadetov, ale máme tu aj žiakov, ktorí prichádzajú z iných prostredí, znamená, nie sú to iba žiaci z Kovačickej základnej škole, sú to žiaci aj z Pančeva, aj z Trepaje, aj Idvora, ako bolo počuť, vlastne navštevujú tieto tréninge, pretože Dragan Vukelić, ktorý pracuje s týmito deťmi 22 roky na tejto škole, je naozaj výnimočný trener a rezultáty, vlastne výsledky sú za ním. Mám nádej, že teraz, keď majú túto podlohu, ako už sme povedali, ktorá je veľmi dôležitá v nacvičovaní karatea. Prečo? Pretože tieto hranice sú veľmi dôležité pre toho, ktorý trénuje, aby mal vôbec tú priestornú orientáciu. Deti trénovali zatiaľ na parkete alebo niekedy aj na betóne. Vtedy oni proste môžu si nakresliť terén, ale to nemá tú amortizáciu, takže s týmto sa na vyššiu úroveň zodvíha vôbec možnosť trénovať karate. Ako podotkol tréner Dragan Vukelić, podložka tatami je dôležitá aj preto, lebo súťaže prebiehajú výlučne na tatami. Tiež okrem širšieho spektra cvičieb a športových technik, ktoré budúca práca prinesie, budú to aj lepšie výsledky, keďže sa budú môcť nacvičovať aj ťažšie techniky, ktoré im prinesú viac bodov na súťažiach. Doteraz to nebolo možné, keďže podľa zákona o športe niektoré karate techniky, ako napríklad hádzanie, nebolo možné nacvičovať pre tvrdú podlahu, akú mali doteraz dodať. Budem sa tešiť, keď tu bude o mnoho viac detí a budem sa tešiť, keď táto spolupráca zotrvá aspoň ešte 22 roky a potom ako sme už počuli od trénera, táto podloha by mala byť dobrá takých 10 rokov a potom vystriedajú nová a myslím, že aj noví nejakí budúci šampióni sa zrodia.